záležitosti súvisiace s lyžiarskymi pretekmi otváram 28. ročník medzinárodných lyžiarskych pretekov o Goralský klobúčik. Milí pretekári, vážení účastníci pretekov, niekoľko organizačných pokynov. O pol 11, teda 10 hodín 30 minút, začne štart prvých. Staršie dievčatá, starší chlapci. Konečne sa zlepšilo počasie. Čo chceš? To je ľudská? Nie, to je Peťa Hlavačová. Hej. Hlavačka ide. Hlavka ide. Hlavata ide. Hlavka ide. Hlavata na stopok. Vytarujem takého normálneho stopka. Roztlačko! Ľudská na štarte. Nech ti držia a vôbec si ich nedávaj na ten sneh, lebo to sa ti tam vždy roztočí, odparí a to A Monika. Poďme! Joj, Matuška musí kličať. A Anča, ujo, Anča, ujo, ujo, Anča, ujo. Hneď. A Aňa je tam. Pozbudujem. Ja ju pozbudujem. Ideš? Nevadí, nevadí, dobre to bolo. Ale vidíš, že tie lyže čo robia, úplne inakšie ide. Čo to má za lyže? Že je nenabrúsili, že dobre. No, a to bolo, prečo by je nenabrúsili? No nenabrúsili. Ja vrajím, no. Tak maj Maňko. Ja som mu povedal rovno, nie? Matúš. Michal Kohut. Makaj! Makaj, Ničko, makaj! Toho do hlbokého to boje. Nie je to zlé. A náš Miško na štarte. naša hadička chudá. Trenér mu vysvetľuje širokú stopu. Ale padlo už do... Ide Michal. Makaj, makaj! Široká stopa! Aby si nešpadal! Pomale. My ideme s vecami dole. Z koho mám veci? Na čo Miša máš veci? Ja to berem. Goralský klobúčik. S vyhodnotením. Muzikanti. Tak? A ja mám fajný. Hej. No, fugnutý.
Ten je zamrznutý, ten útlista. Ale už by ich vedieť, ako vybuľovali. Za účasť. Verím, že tieto preteky boli pre mnohých prvými pretekmi, ale určite nie pre žiadneho z vás, milé deti, poslednými. Že budete ďalej pretekať vo svojich kategóriách do dorastu a možno aj v kategórii dospelých. Prosím preto teraz hlavného rozhodcu pána Miroslava Urbana, aby vyhlásil oficiálne výsledky 28. ročníka lyžiarskych pretekov Goránsky Klobučík. Ceny budú odovzdávať predsedateľ výchovnej jednoty Rohače Zuberec, pán Martin Chilek, predseda lyžiarskeho údelu TR Rohače Zuberec, pán Pavol Škroba, riaditeľ pretekov, pán Stanislav Gejdoš, v kategórii mladšie predžiačky sa na 6. mieste umiestnila Chebeňová Lenka časom 50:06. Na 5. mieste Ganšenica G. Hanna časom 48:01. Na 4. mieste Berníková Soňa časom 47:82. Na 3. mieste Gašienica D. Marina časom 47:73. Na 2. mieste Dybáková Ingrid čas 47:28. Na 1. mieste a víťazom 28. ročníka o Goránsky Klobúčik sa stáva Foltánova Renata, čas 46:09. Ona je dobrá. Odkiaľ je? Fontánová? Z Bystrice či odkiaľ? Hajko, víš, čo dostaneš? Vydržať! Zatlieskame, decka, nemáte ruky! Poďme! Daj si pozor. Stropkou, hej? Jendřej, čas 46:48. Na 5. mieste Komínko Jakub, čas 45:89. Chcem počuť ten nástup toho Hajka, chlapi. Hlasivky si vydávte. Bedľánci. Martinčík Marek, čas 45:56. Posral to. Rozbalil to celý, čo te bráne. Na 3. mieste Janušek Kamil, čas 45:52. Na 2. mieste Nemec Jan, čas 45:51. Na 1. mieste a víťazom 28. ročníka ceny o Goránsky Klobúčik sa umiestnil Pedan Hejko, čas 45:40. Tak, to je ono. Správne. Pekný. Jajajaj. Hejko. Hejko s nejko. Hejko a guľa. Nezanešiel sa hejko. Ja nemám dobrý flex, zakrývajú to všetko.
Hejko, nie ho tam, nech tam sedí. Posaď ho. Posaď ho. Tak. A vydrž. Vydržte tam. Ukáž, diplom ukáž takto pred seba, Hejko. Hejko, diplom pred seba daj. Diplom. Nie maca. Maca nie je diplom, tak. Tak. Aj oni. Tak, to je ono. Ukáž, to je ono. No. To je ono. Hip, hip. Hip, hip. Hip, hip. Tak. Zatlieskame, decka. Nemáme ruky zase. Toto snad nie je možné. Tá prípravka na budúce bez neho. Budeme kričať mladší. Nájdite si druhého. Na 3. mieste Makovníková Michaela, čas 43,71. Na 2. mieste Škvárková Jana, čas 43,62. Hej, baba. Na 1. mieste Baba, ako sa páči. alebo víťazkou 28. ročníka Ogorársky klobúčik sa stáva Pálová Nikola, čas 43,20. Honzo, to si mi nemal udelať, toto. Sakra. To je baba. Vidíš to? Kde ju natiahovali? Na ktorých koncov? Ja neviem, na kom škripci on To ti hovorím. Stojte tam, babi, áno? Vydržte. Vydržte. Tak sa. Dobre. Hip, hip. Hip, hip. Hip, hip. Super. Tlieskame, decka, čo je? Nemáte ruky? 30, Ešte idem fotiť, vydrž. 43,88. Hej! Na 5. mieste Motika Filip, LK Ružomberok, čas 43,77. Hej! Na 4. mieste Zjevic Ivan, Eška Kubínska Ola, čas 43,69. Na 3. mieste Koša Ján, LK Šachtičky, Banská Bystrica, čas Idem aj ja. 49. Na 2. mieste na 1. Ja, že čas. a víťazom 28. ročníka pretekov Gorársky klobúčik sa stáva Kozáčik Adam, Ski Orava, čas 43,13. Hej! Decka, s týma helmami dajte sa troška nižšie, ideme fotiť, dobre? Čupnite si. Čupnite si. Daj sa troška bokom, baba, alebo si čupni. Dobre? Za chvíľu príde teraz fotiť ocino. Nejaký ocino má ísť dozadu. Cien teda tomboli. Z každej kategórie po jednom, potom druhé kolo, tretie kolo, štvrté